No takže ideme natočiť zase ďalej. No takže mám tu stále túto gulu a ideme napustiť vodu do tejto misky. No, takže mám tu psíka, mám tu vodu, tak môžeme začať. Nemám tu nič, čím by som to mal do poriadka želať, takže musím to do vody. A asi budem mať psíka. Ja mám asi psíka. Áno, mám psíka. Takto vyzerá náš psík. Idem doniesť uterák. Počkajte, že mám uterák. A to posuniem. Dám si takto uterák. No. Takže mám tu nachystaný uterák. A idem tu do toho psíka. Ja to idem takto utrieť. Preč, mám papiere, čo tu mám. Je to fakt mokré. Dobre, pozrieme sa na nášho švešaka. Takto vyzerá náš švešak. Ešte ho budem musieť umyť, ale nie je až tak škaredý napríklad. Ja som si myslela, že to bude o mnoho horšie. Lebo viete, tie zvieratka nie sú občas najkrajšie. No, toto je dosť pekné. Budeme potom musieť ešte čestiť. To vyzerá naše šteniatko. Takže ja idem ho usušiť poriadne.